Práve sa začala veľká cena Kajot na Poleni na 2300 metrov s letným štartom po 50 000 korún českých pre trojočné a staršie kone so 6 aktérmi. A zdá sa, že dopredu ide The General Fish na druhej pozícii, myslím, zazazu a je tam aj I Can Fly Diamant, Ramire. Tajči de Bomol momentálne má problémy vzadu a zasmáva, takže Tajči de Bomol je, by som povedal, mimo rozstihy. Zvyšná petica sa blíži po prvý raz skúšanie do priestoru cieľa. Takže Oskar de Messanger s Veronikou Chalupkou je tým koňom, ktorým vedie zhruba v polovici cieľovej roviny, zhruba 1700 metrov pred cieľom. Veronika Chalupková a Oskar de Messanger na druhej pozícii, potom Klusa I Can Fly Diamant na tretej pozícii, favorizovaný Zazazu a zvonka ide veľmi dobrá aj francúzska Ramire. Na piatej pozícii potom pri bariére The General Wish a práca sa aj ide pomôcť. Takáto situácia pri skúšobnom prebiehaní cez cieľ. Stále to Oskar de Messanger, I Can Fly Diamant, Ramire, Zazazu, General Wish a Tajči de Bomol na poslednej pozícii po chybe v obrusu po štarte uzatvára pole so stratou vyše 50 metrov. Kone už sú v obrusu za cieľom na protilahnú stenu poza lesíka. Privádza aktérov Oskar de Messanger s číslom 3 zostane Hypoframe, súce trenérka a jazdkyňa Veronika Chalupková na druhej pozícii potom I Can Fly Diamant, ktorý si pred rokmi vyskúšal aj parížsku dráhu vo Vincennes, reprezentujúci stanu US konzorcium súke s Iži Svobodom. Na tretej pozícii potom francúzsky rodák Ramire zostane Siam za materkou Helenou Pokornou a už sa tam zvonka rúti aj favorizovaný Zazazu zostane Joker s Jaromírom Kotáskom, ktorý ide do štvrtej pozícii zvonka dopredu na konci toho hlavného balíka, teraz do General Zvíš a takisto aj Ramire, ktorý sa po dobrej pasáži v strede dostihol, prepadá, vzadu ešte Tajči de Bomol, ktorý bude asi zadržaný. Kone už idú do záverečného obluka, stále je to Oskar de Messanger, ale očakávame útok Zazazu, ten je na druhej pozícii, I Can Fly Diamant je tretí, táto trojica koní by mala bojovať v záverečných metroch o víťazstvo, ale Oskar de Messanger teraz odchádza od svojich súperov, Veronika Chalupková dobre odhadla tempo a priváža sa do cieľovej rovinky, komfortný nástup 10 dĺžok, Oskar de Messanger a Zazazu. Budeme čakať na jeho záver záverečný 200 metrov, stále je to od bariéry Oskar de Messanger a zvonka ubočí Zazazu s Jaromírom Kotáskom. I Can Fly Diamant sa snaží, ale už bude asi iba tretí, posledných 150 metrov, stále je to Oskar de Messanger, ktorý vyzerá veľmi dobre, Zazazu sa ešte snaží, menej pobádaný Jaromírom Kotáskom prechádza do vedenia a Zazazu prehľadom zvíťazí na druhej pozícii, potom Oskar de Messanger tretí, asi I Can Fly Diamant. Ďalej Ramire a na piatej pozícii posledný honorár získa veterán General Fish, ktorom som pre štátok hovoril, že by mohol prehovoriť do letného porania a na tretej pozícii pravdepodobne